Na tohtoročnom treťom ročníku výstavy Zdravie a krásy v Michalovciach to dnes poriadne vrelo. Oči mužov boli zamerané pol celý čas na pomaľované ženské tela. Organizátori pripravili novinku v podobe Body Art Exhibition, na ktorej sa predstavili 4 polonahé cirkusové šelmy. No, som rada, že už sa to na Slovensku trošku pohlo, lebo sa to nevníma ako taká náhota, ale umenie. Preto, lebo skutočne, že keď sú už v tých farbách, tak same modelky povedia, a teraz sa už nehambilo, lebo už som zahalená vo farbách. Takže sa mi aj same hlásia, som vďačná za to, že sa mi modelky prihlásia a mám ich celkom dosť. Počas dvoch dní sa v Michalovciach predstavilo viac ako 50 vystavovateľov z celého Slovenska. Milovníci ženskej hobby si určite prišli na to svoje. Nechýbal ani skrašľovací salón a preto ten, kto mal záujem, mohol sa nechať upraviť profesionálnou maskérkou či kaderničkou. Môžete si tu nájsť kozmetiku, výživové doplnky, ionizovanú vodu, prístroje na alkalickú vodu. Naozaj taká všeho chuť, dokonca aj svadobné salóny, pánske obleky, čiže dokáže sa tu aj nevesta zaobstarať na svoj veľký deň. Na túto nádhernú výstavu o zdraví a kráse zavítala aj herečka či speváčka Mirka Partlová, ktorá zaspievala niekoľko muzikálových hitov, ale prezradila nám aj pikošky zo zákulisia natáčania obľúbeného paneláka. Kto vie, jak vôbec vyzeráš, akú máš farbu krídla. Ako vyzerá vlastne tvoj bežný deň? Ako úplne obyčajný deň každého jedného človeka, podľa mňa. Ráno sa zobudím, ja musím ísť hneď papať. Ja som ako také prasiatka, musím ísť rovno ku korytu, takže ja hneď raňajkujem. A potom podľa toho, čo mám, no niekedy sú aj také dni, že sa nepohnem z domu, že len tak doma ležím, motám sa po byte. Rozmýšľala si, že aj ty sa pôjdeš namaľovať na body art? Nie. Nie, no to nie, na to nemám. To by som musela byť komplet celá ja pozalepovaná úplne, akože na holé telo asi nie. A dneska si prišiel do Michalovec, čo hovoríš na Michalovce, na túto akciu? Aké sú Michalovčania, v podstate východniari, oproti Bratislavčanom? Tak sú oveľa energickejší samozrejme a ja mám rada východ. Ja som veľmi, veľmi pozitívne zladená s východom, lebo ja som tu hrávala niekoľko rokov v Košiciach, takže mne sa tu veľmi páči. Ja som povedala, že Košice pokojne môže byť aj hlavné mesto. Najbližšie sa v Michalovciach stretneme na výstave iného typu, a to Dom interiér záhrada, ktorá sa uskutoční 16. až 17. marca. Nikoleta Ferková,